Behníme. Bome. Labeli, lavi, lavi. Hop. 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 A tak ďalej, a tak ďalej. Tak, tak. Bome do nich. Zaberte! Všetci chlapi, všetci! A sa daj, vyvažuj, prevažuj. Zaber lavi, hneď. Zaber lavi, hneď. Kde ideme teraz? Doprava zabrá, doprava, doprava. Na ľavej strane, dobre som po ľavej strane. Pozrite, ako krásne je dneska. Aj, aj. Popri nich a musíme zabrať. Hej, zaberáte, zaberajte! Zaber lava, zaber lava! Zaber všetci, zaber všetci. Peter, kde to sedíš? Boha, Peter, veď sa vyvažuj. A hore ruky, fotia nás! Zaberme malá voda, nebyť. Zaberme všetci naraz. Zaberte malá voda. Nazdar.
Zaberte, lebo budeme musieť ísť! Neprestávaj, lava, lava to kurvi! Dopredu, Pravá dozadu. Pravá dozadu, vy dopredu. Pravá dozadu, do mne vy dopredu. Makajte, kurva. Dobrá. Teraz sme rovno v strede. Jumper, prenies nás. Kit. Dobre, dobre. Pozri, ako to tam, ako sedí. Zaber, zaber, makaj, makaj. Tak to zase sedí, aha, takto. Potom nás točí, Peter. Dobre, ale ja vždy, ako ja mám. Dobre, ja vás tam vykúpem všetky. A pozri sa, ako... Silno nech skočíme. No to som zvedavý na ten výsledok. Martin, ten tu perej stregovú. Tam je ešte jeden a ideme cez prehradu. Zdravím si skočila, zdravím si skočila. No hlava, ideme. Hlava, skali. Poďte za bestu. Poď, poď, poď. Juhu! Zaber, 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 zaber! Poďte, poďte, poďte! Máme, veslujte! Kontroluj, Pala, či tiež veslujem. Veslujem, Pala, veslujem. Nevidíš? Ale jazykom, jazykom. Narazme do nich. Dozadu! Dajme! Do Martina, ako sa točíš, kurva! Poďte, poďte, dozadu! Dobre, dobre. Dobre, to ide ešte lepšie dozadu ako dopredu. Prava dopredu.
Všetci dopredu! Zaber, lava, zaber! Poď, poď, lava! Poďme, poďme na rovinke! Neprestávame padlovať! Poďte, poďte, hlava! Poďte, poďte, máme ich! Zaberte hlavne! Počkaj, pozerajte tú krajinu. Čo? Si boli strese. Myslím, že boli nadržaní. A ja si myslím, v prvom rade. A vlhký je isto. Lava. No lava, záper, kurva. Oni už fajče na otroci. Ja mám cigaretky. Kde? V rúbsačiku. Zaberieme do zákupy. Počkaj, bo veľkú mám. Dopredu, ja. Dopredu všetci. Všetci dopredu! Mali sme sa však. Ale my ste váhali, váhali dní a nie sa ich vyšťať. To práve, že tam tuto bola brzda. Tento je brzda, tento. Ja? No a? Zaber pravý. Zaber pravý. Zaber pravý.
se nie zvajčil ani my. Napred mám ísť. Pravá záber, pravá záber. Už len po výkone môžeme. Bo ja sa jepnem do tej rieky, asi neviem, či teraz už alebo až na konci. Kde ideme? Doľava, ale počkajte ma. Poďme, veslujte, veslujte, veslujte! Čo robí? Robí! Čo ťa bol vyšť, poďte, naberte, Naberte, nech zastaneme! Ale zaber! Makaj! Se veľmi triezveli, nie? Veď to o tom išlo, aby som už vytriezvel konečne. Idem dole a A teplo je v tom, nie? Nie, dobre je v pohode. Dobre. Plavíme sa. Loď, ktorá sa plaví do neznáma. Chce fajčiť vtáky, ti ukazuje. Že predávam Mariu.